Kto chce preskočiť úvod, nech ide na tento čas videa. Vítam vás, moje meno alebo pseudonym je Ivan Šport. Toto je moje prvé video, v ktorom sa budem zaoberať aktuálnymi otázkami fitnessu, zdravia a životného štýlu. Videí sa dá spraviť neúrekom, ale ak máte nejaký konkrétny nápad, napíšte mi dole do komentáru pod toto video a ja nad tým porozmýšľam. Hneď na začiatok mi dovoľte sa zdiskreditovať. Aspoň momentálne, ja nie som žiaden licencovaný osobný tréner, výživový poradca, lekár alebo niečo iné podobné. Ide čisto iba o môj názor a ja sám nie som žiaden odborník, iba stredoškolák, ktorý má úctyhodnú postavu a ktorý má rád fitness a vo voľnom čase ho sleduje na internete. Nedávno sa rozprúdil diskurs o naturálnom statuse kanadského kulturistu Husajna Farhata. Pre tých, ktorí ho nepoznajú, Husajn sa stal instagramovou hviezdou po tom, čo nabral 25 kg svalovej hmoty za 3 roky naturálneho cvičenia, to jest bez užívania zakázaných dopingových látok. Dnes je sponzorovaným športovcom firmy HTLT Supplements, ktorej sa stal aj spolumajiteľom. Spolu s majiteľom Harder Than Last Time, Gregom Doucetom, čelí akuzáciám, čiže obvineniam zo strany fitness komunity za utajené užívanie androgenických anabolických látok pod záštitou Grega, ktorý ho údajne kryje. Čo sa týka základných informácií alebo štatistík o Husajnovi, má 23 rokov, začal posielať v 19. Meria 180 cm a váži približne 82 kg, zo zdrojov, ktorých som vedel dohľadať. Ja osobne verím, že môže byť naturál. Dávam dôraz na môže, nie je naturál, lebo nič nie je nemožné. Pred rokom a pol si mohol dať tabletku oxandrolónu alebo MK677, čo by znamenalo, že naturál nie je. Mojím vysvetlením je: Husajn pred počatím svojej telesnej transformácie vážil 63 kg. Už tu sa búra tvrdenie, že nabral 25 kg svalovej hmoty. Koľko kil svalov teda nabral naozaj? Keď začal cvičiť, fotka, bol chudý, predpokladám, že nepresahoval 15% telesného tuku. V novembri minulého roku sa zapojil do súťaže NPC King Kong Natural Classic pri váhe cirka 75 kg, ale s o dosť nižším percentom tuku. Ak budem konzervatívny a poviem, že na pódiu mal 5 až 6% tuku a na začiatku mal až 15% tuku, rozdiel v čistej telesnej hmote je 17 kg. Ale ak mu dám benefit a poviem, že na začiatku mal 12 až 13% tuku, čo je skôr, a poviem, že mal menej ako 15% tuku, lebo podľa mňa mal tak 12 až 13, skutočne mohol nabrať 14 až 15 kg svalovej hmoty, čo je skoro polovica z predchádzajúcej teórie 25 kg. Argumentom proti nemu je, že začal ako vychudnutý a teraz je z neho svalovec len za 3 roky. Vraj samotná postava je naturálne dosiahnuteľná, ale ide o interim, v ktorom sa mu to podarilo. Podľa mňa je toto hlúposť. Treba odbúrať mýtus, že aj pri výške 180 cm 65-kilový chlap nemá žiadne svaly, najmä pokiaľ iba začal cvičiť. Tu ho môžete vidieť na fotke po mesiaci cvičenia so 65 kg s viditeľnými brušnými svalmi a separáciou na pleciach. Husajn neustále ukazuje fotografie ešte staršie, kde má menej ako 19 rokov, lebo mu to hrá do kariet. Čím horšie vyzerá na začiatku premeny, tým menej ľudí mu bude veriť a tým viacej dostane pozornosti. Ďalším dôvodom, prečo vyzerá tak neuveriteľne, je extrémne retušovanie a upravovanie fotografií. Keď sa osvetí s ostrým svetlom zhora, s pumpou a s kvalitným fotoaparátom a následne svetlo a farby v počítači upraví, nie je divu, že vyzerá ako nasýpaný. Husajn Farhat je ukážkou elitných génov a dôvodom, prečo sa treba prizerať na vec celkovú. Ak dovolíte, použijem sám seba ako príklad, lebo prečo nie, ľašká mi to ego. Ja pri porovnaní s Husajnom posilňujem približne rovnakú dobu, ale som od neho niečo vyšší, ale zase o dosť ľahší. Ukážem vám, ako môžem zmeniť veci vo svoj prospech, keď nepridám žiaden ďalší kontext. Keď som začal cvičiť, vážil som asi 42 kg. Keď som začal cvičiť, mal som 14 rokov. Po 3 rokoch cvičenia s podobným percentom telesného tuku mám 70 kg. Nabral som teda 28 kg svalovej hmoty. Nabral som dvojnásobok toho, čo Husajn. Krátka odpoveď, nie. Dlhá odpoveď, necháme si to na iné video. Rozdiel medzi nepozovaním a najlepšou možnou fotkou je taktiež obrovský. Tak sa prosím, nenechajte nachytať a neverte, že všetko, čo vidíte na sociálnych sieťach, je naozaj tak. Ja sám nie som špička génovej elity a predsa som dosiahol toľko. Určite existuje niekto, kto má výhodnejšie DNA na budovanie svalovej hmoty ako ja a priznám si to. Nebudem Husajna obviňovať, lebo každý, kto je väčší ako ja, je na steroidoch. Na záver poviem, že celá debata je celkom nezmyselná. Aj po rozbore krvi, ktorý si dal Husajn prednedávnom spraviť,
sa nájdú ľudia, ktorí mu neuveria, lebo nechcú. A na tom, či on už niečo užíva, aj tak nezáleží. Lebo ak áno, priemerný človek aj tak nebude vyzerať ako on, a ak nie, tak to už duple on. Taktiež on nie je najväčší genetický fenóm. Boli, sú a budú kulturisti, ktorí na neho majú 10 alebo aj 20 kg svalovej hmoty naturálne. Veď si iba spomente, ako vyzeral Ronnie Coleman, keď bol naturál. Záverom videa teda je, že sa neporovnávajte s nikým iným, iba so sebou, lebo to môže byť detrimentálne pre vaše duševné zdravie. Ďakujem za zhliadnutie, dúfam, že sa aspoň niekomu toto video páčilo. Ak chcete vidieť viacej videí odo mňa, dole je tlačítko odoberať, už sa veľmi blížime ku 100. Pridám asi aj anglické titulky, lebo máme dosť zhliadnutie zo zahraničia. Všetko. Majte sa, športu zdar. Hádam, že to bude v pohode, ja sa s ním zmierim. No, ak... Budem 15 minút kokot rozprávať. Teraz si pripravíme hlas. Si boha, potrebujeme aj kývať rukami. Teraz si dať nohy dokopy. Teraz nevidno ten laptop, že nie? No. Piči. Riešiť. Dobre, to je jedno. To strihnem, tá práve tá bola dobrá. A životného štýlu. Nepozerám sa do kamery. Nie, do piči. Aspoň momentálne ja nie som žiaden licencovaný. Som kokot. Ja do piči, to musím sa znova. Dobre, keď to je na piču, je to na piču. Týza. Nie do piči. Dobre. Dnes je sponzorovaným športovcom firmy HTLT Supplements. S centrom jak sa to povie? Základ. V Kanade, ja neviem čo to je, Toronto, Ontario, Quebec, ako je to v Quebecu? Točíme, prosím, dúfam, že točíme. 8 minút, to není zlé, keď tak 2/3 z toho budem strihať preč. Už tu sa odbúrava. Tu bude toľko strihov. Husaj neustále ukážu, keď sa odfotí s ostrým svetlom z hora, keď sa odfotí po 3 rokoch cvičenia pri telesnom percente, po 3 rokoch cvičenia pri podobnom po 3 rokoch cvičenia, s také jazyklami. Záverom videa teda je, že sa neporovnáva. Dúfam, že to nebudem musieť teraz celé odznova robiť. Koľko sme tam? 21 minút, dosekám to pod 10 isto.